Lebo znáte milosť nášho Pána Ježiša Krista, že súc bohatý pre vás bol schudobnel, aby ste vy zbohatli jeho chudobou. Na Slovensku v súčasnosti žije približne 19% ľudí pod hranicou chudoby. Samozrejme, nie je to rovnaké v každom okrese. V Prešove je to 27%, v Bratislavskom kraji alebo okrese je to okolo 9,5%. No a je viac ako pravdepodobné, že pod hranicu chudobu alebo do tohto pásma sa v roku 2025 dostanú ďalšie percentá ľudí. Milé sestry, milí bratia, pred niekoľkými sobotami sme premýšľali spolu nad takou ťažšou témou a to bola bolesť a straty. A tá dnešná téma tiež nie je úplne taká príjemná, je to téma chudoby. Ale ešte predtým, ako budeme uvažovať, ako táto téma súvisí aj s nami v dnešnej dobe, s našim životom a s našou službou, sa ešte krátko pozrime vlastne na tú definíciu chudoby. Chudoba môže byť absolútna. Absolútna chudoba znamená to, že človek nemá na to, aby prežil na základné veci ako jedlo, pitie a oblečenie. Potom je subjektívna chudoba. To je chudoba, keď si človek myslí, že je chudobný, bez ohľadu na to, aká je realita. Proste on má pocit tej chudoby. No a potom je ešte tzv. Relatívna chudoba, tá sa meria podľa toho, kto v akej krajine žije a aká životná úroveň v tej danej krajine vlastne sa nachádza. A práve z tejto relatívnej chudoby bola vypočítaná tá štatistika, o ktorej som hovoril v úvode. Ako uchopiť túto tému, ale nielen tému, ale aj tú realitu, ktorá je okolo nás, s tým, čo ľudia prežívajú a otázky, aké si kladú. Ako už bolo čítané v tom úvodnom verši, ja ho znova prečítam. Apoštol Pavol, keď písal do Korintu, tak pracoval s touto témou v súvislosti s Kristom. 2. Korinťanom 8:9. Veď poznáte milosť nášho Pána Ježiša Krista, že hoci bol bohatý, stal sa pre vás chudobným, aby ste aj vy jeho chudobou zbohatli. Ježišovi rodičia boli chudobní. Ježiš sa narodil v maštali. Zrejme rodičia nemali na to, aby si zaplatili nejaké kvalitnejšie ubytovanie. A zrejme ani nebolo miesto. Ďalej Ježiš vyrastal nie vo veľmi dobrom mieste, asi na takom mieste, kde by sme neradi svoje deti vychovávali. V Nazarete, čo môže byť v tomto meste dobré. Ježiš ako bežný človek žil iba z toho, čo vyrobil. Bol to živnostník, ktorý robil sám na seba. Živil sa iba prácou svojich rúk. No a keď nastúpil do služby, tak Ježiš Kristus žil iba z darov a pohostinstva tých druhých. Ak by dnes, v roku 2024, na konci roku, dnes Ježiš Kristus prišiel do tohto zboru, čo myslíte, v akom prestrojení by prišiel? Ako by vyzeral? A v ktorom pásme spoločenskej vrstvy by sa nachádzal? Zrejme by patril do tej skupiny tých 19% obyvateľov, ktorí sú pod tou hranicou chudoby. A pokiaľ by sa takýto človek stal aj členom výboru a plánovali by sme misiu, tak zrejme by navrhol, aby sme venovali pozornosť práve tejto skupine ľudí. Veď sám do nej patril a veľmi dobre jej rozumie. Ale nie len to by bol dôvod, prečo by Ježiš zrejme zameral svoju pozornosť na túto skupinu ľudí.
Ježiš, keď prišiel do svojho domova a dostal príležitosť, aby prehovoril alebo čítal v synagóge zo zvitku, tak čítal z proroka Izajáša 61. kapitoly, verše 1 a 2. Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal hlásať evanjelium chudobným. Poslal ma vyhlásiť zajatým oslobodenie, slepým vrátenie zraku a prepustiť utláčaných na slobodu a vyhlásiť milostivý rok Pánov. Prvá veta tohto proroctva vzhľadom na Ježiša Krista, ktorý mal ešte len prísť, v ktorom sa on stotožnil a identifikoval, bolo to, že to evanjelium, bol povolaný hlásať evanjelium chudobným. A premosťuje to s ďalšími témami. Zajatí, slepí, to sú handicapovaní ľudia, to sú ľudia na okraji spoločnosti, utláčaní. Ľudia, ktorí prežívajú nátlak, útlak od iných skupín, silnejších ako sú oni. Ja som presvedčený, že Ježišova agenda by bola rovnaká ako pred 2000 rokmi, keď prišiel. A nie je to len moja domnienka na základe toho, čo som povedal, ale sú to priamo jeho slová, pretože on nám to povedal v Matúšovom evanjeliu 25. kapitole. 24. a 25. kapitola je to taká séria Ježišovej reči, ktorá vrcholí o tom, ako to bude vyzerať na poslednom súde. Sú to udalosti tesne pred príchodom Ježiša Krista a na poslednom súde tam Ježiš povedal, aké kritérium bude toho, že kto bude napravo a kto naľavo. Keď príde Syn človeka vo svojej sláve a s ním všetci anjeli, vtedy zasadne na trón svojej slávy. Vtedy sa pred ním zhromaždia všetky národy. On oddelí jedných od druhých, ako pastier oddeluje ovce od capov. Ovce postaví napravo a capov naľavo. Na konci bude proste rozdelenie. Napravo a naľavo. Ale aký meter sa použije? Aký meter by ste vy použili na ľudí, ak by ste mohli byť pomocník, prísediaci na takomto poslednom súde? Podľa čoho by ste merali, kto bude hodný žiť v tom Božom kráľovstve a kto nie? Ježiš pokračoval ďalej. Potom král povie tým po pravici: poďte požehnaní môjho otca, zaujmite kráľovstvo, ktoré je vám pripravené od založenia sveta. Lebo som bol hladný, dali ste mi jesť, bol som smedný, dali ste mi piť. Prišiel som ako cudzinec a prichylili ste ma. Bol som nahý, priodeli ste ma. Bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som vo väzení a prišli ste za mnou. Čože? Ja ti vôbec nerozumiem. Ako to je možné? Kedy sme my prišli za tebou a išli sme za chorým, za tebou, keď si bol chorý, kedy sme ťa navštívili vo väzení, kedy sme ti dali piť, kedy sme ti dali jesť. A Ježiš nenecháva nič na náhodu a vysvetľuje. Kráľ im odpovie: amen, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. O večnom určení rozhodne to, čo sa urobilo pre chudobných a trpiacich. Čo sa urobilo, čo sa neurobilo. Možno, že títo ľudia o tej teológii až tak veľmi nevedeli. A boli zo seba prekvapení, pretože to bola skupina ľudí, ktorí si nemysleli, že ich služba má nejakú hodnotu, nejakú cenu. Pretože za ich službu ich až tak veľmi nikto nechválil. Svet a cirkev v tom nevidel až nejaký veľký prínos práve takejto obyčajnej, drobnej službe. Áno, títo ľudia majú príležitosť, keď idú medzi ľudí, ktorí sú na okraji spoločnosti, prežívať pocity
zvláštnej Božej prítomnosti. Áno, je to tam. A tí, ktorí to robia, vedia, o čom hovorím. Proste to sú ľudia, ktorí sú nastavení na pomáhanie, ani netušili, že práve toto bude rozhodujúce v závere dejín. Ale potom je tu ešte jedna skupina ľudí. Ja som si požičal citát z knihy Cesta lásky, kde je napísané: Druhá skupina prehliadala chudobných a trpiacich a svoju vinu si vôbec neuvedomovali. Starali sa len o seba a potreby iných ich nezaujímali. Bohatým Boh zveril majetok, aby odstraňoval biedu a uľahčovali údel trpiacich. Častokrát sa však nevedeli vžiť do situácie sociálne slabších ľudí. Nechápu, aké pokušenie a zápasy prežíva chudobný človek. Chudobný človek pre takto na seba zahladeného človeka je vlastne iba niekým obyčajným, ktorý si veľakrát a niekedy aj oprávnene za svoju chudobu môže sám. Avšak netušia, že Spasiteľ je tak blízko. Chudoba nie je dobrá. Človeka zotročuje, berie mu jeho dôstojnosť a hodnotu. Často chudobní ľudia upadajú do pokušenia, aby závideli, žiarlili, podozrievali a domýšľali si. Ježiš Kristus by sa venoval práve tejto skupine ľudí. Práve tu by začal. Písmo sväté a presnejšie Ježiš Kristus však nehovorí len o tej sociálnej, vonkajšej chudobe, ale hovoril aj o chudobe v duchu. A prekvapivo, tu je tá chudoba hodnotená pozitívne. Ježiš v kázaní na hore prehlásil: Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Akí sú to ľudia, ktorí sú chudobní v duchu? Sú ľudia, ktorí si uvedomujú stav bezmocnosti nad svojím duchovným životom. Vidia nedostatočnosť a nespokojnosť s ním. Avšak túto výsadu žiaľ nedosahuje každý kresťan. A druhý Ježišov pohľad do budúcnosti je toho dôkazom. Zjavenie 3. kapitola, budem čítať 17. a 18. verš. Veď hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nič nepotrebujem. A nevie, že si biedný, úbohý, chudobný, slepý a nahý. Radím ti, aby si odo mňa kúpil zlato prepálené ohňom a tak zbohatol, i biele rúcho a tak sa zaudel, aby nebolo vidieť hanbu tvojej nahoty. Maz na pomazanie očí, aby si videl. Posledná generácia veriacich v tejto oblasti zlyháva. Myslí si, že to nie je s nami až také zlé. Diagnóza znie vlažnosť a slepota. Túto poslednú generáciu veľmi dobre vystihuje Nikodém, vzdelaný muž, ktorý patril medzi vzdelaných farizeov. Zákonníci a farizei to boli náboženskí vodcovia. Prísne dbali o to, aby sa dôsledne zachoval Mojžišov zákon. Zákonníci sa teda špecializovali na ten výklad a farizei zase sa špecializovali na to, aby sa dodržiaval nielen ten písaný, ale aj ústny zákon. Keď prišiel Nikodém za Ježišom, Ježiš s ním začal hovoriť otvorene. Amen, amen ti hovorím, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Inými slovami im povedal: Nikodém, ty sa potrebuješ obrátiť. Vzdať sa svojich presvedčení o svojich istotách o sebe, dokonca aj toho, čomu teraz veríš a učíš druhých. Podobne ako Nikodémovi, farizeom, zákonníkom, tak aj posledná generácia veriacich je vystavená mimoriadnemu nebezpečenstvu. Nebezpečenstvu, že sa spoľahnú iba na dedičstvo viery predchádzajúcich generácií a prestanú hľadať prítomnú pravdu,
prestanú hľadať a zápasiť o vzťah s Ježišom. Dobrá správa však je, že lekáreň je ešte otvorená a otváracie hodiny boli predĺžené. Recept je vypísaný a potrebuješ iba 3 lieky. Prvý liek je zlato prepálené ohňom, čo je vyskúšaná a osvedčená viera. Druhým liekom je biele rúcho. Je to symbol spaseného človeka. A tretí liek je masť. Masť na pomazanie očí, aby človek sa uzdravil a videl svoju duchovnú slepotu. Po užití tohto lieku hrozí, že veriaci bude uzdravený. Oči sa mu otvoria a odrazu uvidí trpiacich okolo seba. Uvidí obrovské potreby a more práce, ktoré treba vykonať. Medzi takými skupinami ľudí, ktorí v minulosti predstavovali Samaritánov, colníkov, prostitútky, handicapovaných, utláčaných a chorých. Je nevyhnutné byť uzdravený, aby Ježiš Kristus mohol nad mojím a tvojim životom nakoniec povedať: čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Amen.